Zdravíme všetkých pri novom videu. Dnes sa pozrieme na ďalšie skladové vozidlo BMW X4 xDrive 20D v prevedení M Sport X a zaujímavé strieborné metalízy s názvom Glacier Silver. Nakoľko je dané vozidlo vybavené M Sport X balíkom, je okolo celého vozidla použitý prvok v šedomatnom prevedení. Typické BMW obličky sú v tomto skladovom vozidle v striebornom prevedení. V prednej časti ďalej nájdeme aj príplatkové adaptívne LED svetlomety a LED hmlovky. Z bočného pohľadu pútajú pozornosť najmä nádherné 20-palcové M-disky z ľahkých zliatin. Okrem nich si môžeme všimnúť čierne lišty okolo okien a čierne strešné nosiče, ktoré v kombinácii so striebornou farbou vytvárajú zaujímavú kombináciu. V zadnej časti vozidla sa nachádzajú nové LED zadné svetlomety, ktorých časť je čierna a strieborné koncovky výfukov po oboch stranách. Samozrejmosťou je elektrické ovládané veko batéžneho priestoru a zadná kamera. Pod kapotou tohto vozidla je preplňovaný dízlový radový štvorvalec objemom 2 litre, ktorý disponuje výkonom 190 koní. Tento motor spolupracuje s 8-stupňovou automatickou prevodovkou a inteligentným pohonom všetkých kolies xDrive. Interiéry tohto vozidla sú príplatkové športové predné sedadlá, ktoré sú vyhrievané. Tieto sedadlá sú prevedení Vernaska vo farbe Black so zvýraznením Blue. Interiéry ďalej zaujme masívny športový kožený volant M a Live Cockpit Professional a HiFi zvukový systém. Viac informácií o tomto vozidle nájdete na našej web stránke www.tlb.bmw.sk.